No, prajem vám pekný večer. Asi z toho videa nič nebude. Janka Sopociová už ide, už som ho vypol. Chcel som sa vám trošku pochváliť, lebo sme dneska historicky nahrali prvé slovenské video, ale nevadí, pošlem vám na ňho link, je už aj na YouTube, dokonca sú dve slovenské videa nahraté. Čiže budeme mať čo posielať našim klientom. Čiže ešte raz prajem pekný večer. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať týmto našim webinárom, nakoľko je utorok a vieme, že utorok večer je čas webinára. Snáď predtým, ako sa pustíme do práce, tichšie zvuk, chrapčí to, áno, ja som to nechal hore kvôli tomu videu. Už ho dávam dole, už by to malo byť lepšie. Olga, pani Olga, dajte mi vedieť, či to už nebude chrapčiť. Už by to malo byť tak, ako to bolo aj predtým. No dobre, pred tým webinárom, ako obvykle, vám dám taký prehľad. Že otvoríme, spustíme. Prosím vás, tak ako ste už zvyknutí, platí to pre všetkých, naklikajte mi tam na tie guličky, či ste prvýkrát, dvakrát, trikrát alebo viackrát. Vidím už teraz, že máme nových ľudí, obzvlášť ich srdečne vítam dnes. Pevne verím, že strávia s nami príjemnú hodinku. Tak ako to hovorím za každým, pokiaľ počas prezentácie, ale zas dosť potichu. Budete mať nejaké otázky, napíšte mi ich do chatu a ja vám na konci prezentácie na tie otázky odpoviem. Aký ste mali dnes deň, napíšte mi aspoň dvaja, traja do chatu. Ja som bol dneska celý deň doma, nahrávali sme videá, skúšali sme, uvidíte sami, ako sa nám to podarilo. Myslím, že na prvýkrát to bolo celkom dobré. Ako som povedal, dnes večer vám ich dám dispozícii a môžete ich potom posielať vašim známym. OK, všetko je super. Ďakujem, Boženka. No ešte zo pár sekúnd počkáme s tým prieskumom. Takýto webinár bude opäť vo štvrtok, čiže zase nezabudnite si zavolať svojich známych, kamarátov, aby sa o tejto exkluzívnej príležitosti, ktorú aj dnes vám prednesiem, vedeli, aby sa dozvedeli, aby to samozrejme oni potom mohli podávať ďalej. No, čiže v tomto momente by som stopol, ako sa hovorí aj v tých zábavných programoch, že spustíme gong a zastavujem hlasovanie. Čiže v tomto momente aj ja zastavujem hlasovanie. Ďakujem tým, ktorí ste sa zúčastnili tejto malej ankety. Zatiaľ podľa neho máme 8 nových ľudí. Dobre, o čom bude dneska reč? Dneska by som vám veľmi rád prepravil, už sa ja prepravujem, predstavil modernú, novú, nový dopravný systém novej generácie. Bude reč o spoločnosti Skyway Capital a o tom, akým projektom sa táto senzačná spoločnosť zaoberá. Samozrejme, že je to projekt, ktorý nemá obdoby vo svete, a za každým, keď sa robí takýto veľký projekt, keď sa vyvíja, keď sa zostavuje, keď sa študuje takýto veľký projekt a za takýmto projektom musí byť aj veľký človek, v tomto prípade vám mám tú čest predstaviť generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway, pána Anatolia Eduardoviča Junického, ktorý dnešným rokom, alebo týmto rokom sa zaoberá projektom novej dopravnej generácie už 39 rokov. Čiže budúci rok na 40. výročie, odkedy sa pán Junický začal zaoberať s touto
s týmto dopravným systémom, ho aj uvedie do reálneho stavu. To znamená, že sa tieto systémy, dopravné systémy spoločnosti Skyway začnú aj stavať. Pán Anatolij Junický je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. Samozrejme, šéfuje tomu kolektívu vývojárov, konštruktérov spoločnosti Skyway. Má za sebou bohatú skúsenosť s riadením projektov aj na medzinárodnej úrovni. Riadil niektoré projekty aj v OSN. Má za sebou viac ako 140 vynálezov. Je autorom 18 monografií a vypracoval viac ako 200 vedeckých prác. Státe ocenenia ani nemusím hovoriť, len tak niektoré z nich spomeniem, ktoré získal: 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra, 2 zlaté vozy v nominácii projekt roka v sektore dopravy, 3 zlaté značky kvality ruská značka. Dokonca je majiteľom titulu alebo uznania čestný titul rytier vedy a umenia. Tento titul naozaj vlastní len niekoľko veľmi úspešných vedcov, veľmi úspešných majiteľov veľkých korporácií. A jedným z nich je aj pán Anatolij Eduardovič Junický. Snáď nemusím hovoriť o diplomoch a na medzinárodných výstavách. Mimochodom, takáto veľká výstava, kde určite dostane ďalšie uznanie, sa pripravuje v septembri v Berlíne, kde sa spoločnosť Skyway už zaregistrovala a zúčastní sa na tejto výstave, nakoľko je to jedna z najväčších výstav vo svete ohľadne dopravných technológií, čiže Berlín, september 2016. O čom bude dnes reč? Aké typy dopravy vám dnes predstavím? Výnimočnosťou projektu spoločnosti Skyway je aj ten fakt, že v tom dopravnom segmente pokrýva celú oblasť, čiže aj tú mestskú dopravu, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu a samozrejme aj takú ľahko športovú, takú vyhliadkovú dopravu do parkov a tak ďalej. Ale postupne sa ku všetkým typom týchto doprav samozrejme dostaneme. Mestská doprava. Na mestskú dopravu sú pripravené unibusy na certifikáciu, ktoré sa budú pohybovať v mestách, budú zvážať ľudí z predmestí, z letisiek a samozrejme sú veľmi vhodné aj v našom prípade, ako myslím Slovensko alebo Česko, dokonca v rozmere celej Európy aj na medzimestskú dopravu, nakoľko dojazdnú rýchlosť, dojazdnú vzdialenosť majú zhruba 200 km. Rýchlosť je taká priemerná rýchlosť okolo 120 a 150 km za hodinu. Samozrejme, závisí to stále od toho, aké sú požiadavky na kapacitu, nakoľko táto mestská doprava dokáže prepraviť 25 tisíc osôb za hodinu v jednom smere. Len v porovnaní autobusová mestská doprava, tá klasická, ktorú my poznáme, dokáže prepraviť okolo 5 tisíc osôb za hodinu. Trolejbusová doprava 7 tisíc. Čiže asi do budúcna, keď sa predpokladá aj nárast obyvateľstva, aj nárast cestovateľov, čiže je nutné myslieť dopredu, aby naozaj ten problém prehustenia tých mestských doprav bol vyriešený. A spoločnosť Skyway tomuto dáva naozaj excelentné riešenie. Všetky dopravy sú bezpečné, spoľahlivé, sú vyvinuté systémy protiteroristické na ochranu, to znamená pasívna, aktívna ochrana. Naozaj si vieme predstaviť takúto dopravu bez zápchy, bez zbytočného zdržovania a samozrejme typické pre túto dopravu je rýchle premiestňovanie bez zbytočných prestupov. Čiže toľko to k tej mestskej doprave. Hádam ešte na záver, že je závesná aj návesná. To znamená, že všetky tieto dopravné systémy sú vyzdvihnutí na druhú úroveň nad zemou, čiže sa pohybujú na špeciálnych kolajniciach, ktoré sú patentované.
tie unibusy alebo tie kabíny sú buď nad tými kolejnicami, čiže normálne položené na kolesách, premávajú nad kolejnicami, alebo môžu byť zavesené aj pod týmito kolejnicami. Aj to závisí samozrejme podľa objednávok a podľa možností. Tá nákladná doprava, na nákladnú dopravu sa budú používať unikary, ktoré budú schopné prepravovať kvapaliny, aj plynné látky, lebo to budú rôzne cisterny, sypké materiály, kusový tovar, aj špeciálny tovar, napríklad odpad, nebezpečnú výrobu, čiže nebezpečný tovar a tak ďalej. Rýchlosť okolo 120 km za hodinu, čo je v porovnaní s rýchlosťou terajších železníc v nákladnej doprave, ktoré sú zhruba priemer okolo 35 km za hodinu, skoro štvornásobné zvýšenie. Samozrejme nezávislá od klimatických podmienok, univerzálna, bezpečná, takisto opatrená tými systémami aktívnymi, pasívnymi, proti vandalom aj proti terorizmu. Vysokorýchlostná doprava spája mestá, regióny, krajiny, kontinenty, nakoľko je veľmi výhodná z tej vzdialenosti, ktorú prekoná 10 000 km, čiže naozaj je ideálne využiť ju ako aj medzinárodnú dopravu medzi krajinami, ale aj medzi kontinentmi. V Európe napríklad takáto vysokorýchlostná doprava má sa stavať z Barcelóny cez Berlín s napojením na Londýn až do Moskvy a potom neskoršie napojenie až na Tokio. Rýchlosť tejto vysokorýchlostnej dopravy 500 km za hodinu. Kapacita jednej tej kabínky je do 500 osôb. Samozrejme, aj to závisí od množstva prepravovaných ľudí. Je plne komfortná, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok. Pohon, ktorý sa využíva pri týchto dopravách, je hlavne elektrický prúd, samozrejme aj solárna energia a okolo 0,7 litra ekologického paliva na 100 kilometrov. Čiže z tohto hľadiska všetky typy týchto doprav sú ekologicky veľmi priateľské, čiže ecological friendly, ako hovoria naši anglickí priatelia. Čiže naozaj systém, ktorý je potrebné vybudovať na matičke Zemi, nakoľko podľa odborníkov na dopravu, podľa odborníkov na životné prostredie, naozaj ľudstvo má nejakých 20 rokov, aby vymyslelo, implementovalo nejaký systém dopravy, ktorý je prírode šetrný. Lebo po 20 rokoch proste tá príroda, pokiaľ budeme pokračovať v tých dopravných systémoch vo výrobe toľkých áut, znečisťovaní prírody výfukovými plynmi, tak po tých 20 rokoch naozaj zanecháme pre naše deti, pre našich vnukov zdevastovanú prírodu a znečistenú prírodu. Takže naozaj včas, alebo tá doba prišla, keď ten dopravný systém globálne sa musí zmeniť. No a takým strategickým bodom vstupu na trh, to sú tieto unibajky. Tu máte možnosť vidieť single, čiže jednomiestný unibike. Tieto unibajky sú až do 14 miest, to sú rôzne variácie. No a samozrejme je tam aj možnosť v tom single unibike si zatrénovať, zašportovať, nakoľko budú vybavené takým pedálovým systémom ako bicykel. A popri tom, že sa budete kochať krásami prírody, si môžete zašportovať a urobiť si niečo pre svoje zdravie, nakoľko tieto vyhliadkové dopravy budú umiestnené v parkoch, v prírode, v takých ochranných zónach, kde nie je prípustné, aby chodilo veľa turistov, ale nakoľko, ako som už hovoril, aj tento systém je vyvýšený do druhej etapy nad zemou, na tých pilieroch do výšky 5, 10, 15 metrov podľa reliefu toho terénu, takže tá príroda ostane de facto nedotknutá a tieto systémy sa budú môcť uplatniť alebo umiestňovať aj na chránené územia.
Aké sú výhody tohto dopravného systému? Práve v tom videu, ktoré sme dneska nahrávali a trápili sme sa s tým videom s mojím kamarátom, tak tam sú tie výhody vymenované veľmi pekne. Napríklad, že nie je potrebné budovať valy ako pod klasickú železnicu. Že sa minimálne proste rozkope zem. Že sa zachováva eko a tá bioflóra, všetko, neničí sa zeleň, neničí sa príroda tým, že by sa robili betonárske práce, asfalty a tak ďalej a tak ďalej. No samozrejme, veľká výhoda je aj tá, že tento systém neprodukuje výfukové plyny a iné látky, ktoré vo veľkej miere znečisťujú životné prostredie. O tej nízkej spotrebe paliva som hovoril. A veľmi dôležitá vec, že žiadne vysoké napätia, veľké prúdy, nejaké elektromagnetické polia, lebo ako prúd sa nebude používať vysoké napätie, ale je ten systém opatrený samozrejme nízkonapäťovým systémom. Tým prednosťom patrí k ekologickým aj to, že sa nebudú opotrebovať pneumatiky. A koľko na Slovensku začína byť veľkým problémom, každý rok máme 20 000 tón ojazdených pneumatík. Čo s nimi? Ako ich spotrebovať? Čo z nich vyrobiť? Medzi také sociálne výhody patrí napríklad to, že sa začnú tieto systémy budovať v rôznych krajinách, v rôznych kútov sveta, čiže sa zvýši zamestnanosť prostredníctvom tvorby nových pracovných síl. Samozrejme aj po výstavbe týchto systémov budú potrební kvalifikovaní ľudia, ktorí budú dozorovať tieto systémy. A samozrejme to bude znamenať aj zvýšenie príjmu do štátneho rozpočtu. Z takého ľudského hľadiska, z humánnych príčin je veľmi efektívne a veľmi potrebné vyzdvihnúť tento systém dopravy novej generácie, nakoľko naozaj sa bude správať veľmi humánne, ušetrí veľmi veľa ľudských životov. Je to veľmi bezpečný systém a na základe štúdie, ktorá robila Medzinárodná komisia, z tej štúdie vyplynulo, že dopravný systém spoločnosti Skyway je 10-krát bezpečnejší ako doprava diaľničná, čiže tá klasická automobilová doprava. Je 113-krát bezpečnejší ako železničná doprava. 3 000-krát bezpečnejší ako letecká doprava. Čiže tieto čísla naozaj nepotrebujú komentár. A ešte jedno číslo vám nakoniec poviem. Ročne na našej planéte zomiera zhruba 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. Koľko ľudí sa stáva invalidnými? Čiže toto všetko postupne môže byť anulované práve zavedením tohto dopravného systému spoločnosti Skyway. Perspektívy rozvoja technológií, samozrejme, keď sa začne úplne nový dopravný systém zavádzať alebo úplne nejaký iný nový systém, že ten má vplyv aj na tie príbuzné obory alebo odbory v tej ktorej technológii. To znamená, že nová infraštruktúra dopravného systému. Samozrejme, že sa to bude plánovať iným spôsobom, ako sú zvyknutí tí inžinieri a architekti, ktorí plánujú dopravné systémy. Nová infraštruktúra nehnuteľností. Ako máte možnosť vidieť na týchto obrázkoch, dole budú sa budovať nové budovy, výškové budovy, medzi ktorými táto doprava bude prepravovať samozrejme ľudí. Tieto budovy tiež budú potrebovať nový dizajn. Iné trošku rozmýšľanie tých inžinierov, ktorí sa zaoberajú výstavbou, stavebných inžinierov a tak ďalej. Nový segment vo výrobe náhradných dielov. Toto všetko, nová infraštruktúra, ako som hovoril, toto všetko v tejto šiestej technologickej úrovni, nakoľko
Vieme z histórie, že dodnes sa uskutočnilo 5 etapových takých vývojových etáp v doprave a táto etapa je 6. technologická úroveň, čiže naozaj môžeme hovoriť o tom, že postupným implementovaním tejto 6. technologickej úrovne nastáva nová ekonomická evolúcia sveta. A toto všetko, prečo o tom tak oduševne nehovorím? Lebo naozaj tá záruka, že ten systém je vyskúšaný, že je geniálny, že to bude fungovať, tú záruku nám dáva aj tento 120-členný kolektív pod vedením pána Junického. Sú to veľmi veľkí špecialisti, sú to inžinieri, dizajnéri, vynálezcovia, nakoľko počas toho trvania projektu tých 40 rokov naozaj tento tím je držiteľom alebo majiteľom viac ako 40 vynálezov. Aj to umožnilo, aby tie finančné náklady v konečnom dôsledku na vybudovanie týchto systémov boli o mnoho nižšie ako pri budovaní či tých klasických dopravných systémov ako diaľnic, železníc, alebo aj tých nových konkurenčných. Takže naozaj tuto máme v tomto kolektíve vysokú, vysokú záruku. Ekotechnopark, pár slov o tomto fenoméne, nakoľko aj v tom videu, ktoré sme dneska nahrávali, je dosť veľa hovorené o tomto ekotechnoparku. My sme tento ekotechnopark mali možnosť vidieť pred 3 týždňami. A tí priatelia a klienti spoločnosti Skyway Capital, ktorí tam spolu so mnou boli, určite boli milo prekvapení, čiže videli sme na vlastné oči, že sa to naozaj ten ekotechnopark buduje, že tá 15-kilometrová dráha, ktorá bude slúžiť na certifikáciu toho vysokorýchlostného dopravného systému, je de facto hotová, že tie stĺpy, tie podpery sú vystavané a už len položiť hore kolajnice a postaviť tam ten vysokorýchlostný systém, ktorý bude certifikovaný. Teraz v máji začína výstavba v strede tohto ekotechnoparku mestského systému. Ten bude pozostávať z takých dvoch častí. Bude to tá klasická mestská doprava, vyvýšená. No a potom naspäť, keď pôjdu tie unibusy, tak pôjdu tým systémom akože tým lanovkovým v tej vyššej výške. No a tretím systémom, ktorý bude v tom technoparku vystavaný, to bude kargo doprava, čiže nákladná doprava. A všetky tieto systémy majú byť dokončené do konca septembra. A ako som už spomínal, v októbri začína certifikačný proces medzinárodnou komisiou, ktorá samozrejme zhodnotí alebo vyhodnotí tie deklarované parametre, ktoré momentálne spoločnosť Skyway deklaruje, či už z hľadiska životného prostredia, bezpečnosti, rýchlosti, technických parametrov, technologických parametrov, z hľadiska infraštruktúry, možnosti napojenia na klasické siete a tak ďalej. Čiže toto všetko bude úlohou tej komisii, aby povedala áno, súhlasí s výhradami a tak ďalej. Okamžite, keď sa ukončí certifikačný proces, sa začnú realizovať jednotlivé projekty, ktoré sú nachystané a de facto čakajú, aby sa táto certifikácia alebo odsúhlasenie, by som povedal, tohto dopravného systému ukončila. A ja som mal možnosť vidieť, a niektorým z vás som už aj preposielal, napríklad v Rusku, každé väčšie mesto má pripravený projekt implementácie tohto dopravného systému a takýchto projektov je vo svete veľmi, veľmi veľa, či v Austrálii, či v Indii, spomínal som Európsku úniu, v Južnej Amerike, štáty ako Bolívia, Chile, Argentína, Brazília a tak ďalej. Čiže naozaj týchto projektov je veľmi veľa, ale sa čaká, aby sa tá certifikácia už urobila. Tu máte možnosť vidieť
že ten ekotechnopark sa začal stavať 17. októbra roku 2015, čiže nestavia sa 10 rokov, stavia sa necelý rok, čiže v októbri sa začal, teraz máme máj. Vľavo na tom zelenom obrázku máte možnosť vidieť to mestečko Marina Gorka a tam hore, kde je tá červená priamka, alebo to zaznačenie, práve tam sa buduje ten ekotechnopark. Tieto obrázky zo zimného obdobia sú preto dôležité, aby aj tí klienti, ktorí sa budú pýtať na tento dopravný systém, ktorí sa budú napríklad pýtať, a je to možné budovať aj počas zimy v 25 stupňových minusových teplotách? Otázka bude áno, lebo niektoré dni Marinej Górke bol aj minus 27 počas zimy a tá výstavba pokračovala. Čiže tá odpoveď bude zrejme áno, my to máme odskúšané, aj v takýchto minusových teplotách tento systém sa môže budovať. Tu sú práve znázornené tie výškové budovy, ktoré sú z nových materiálov, kde je samozrejme iný prístup dizajnérov, architektov, inžinierov v staviteľstve. Máte možnosť vidieť, že tieto stoja na mori. Čiže áno, pán Junický so svojím kolektívom inžinierov vynašiel aj spôsob, ako takéto dopravné systémy stavať priamo na mori. Sú veľmi bezpečné a dokonca náklady na výstavbu týchto systémov sú lacnejšie, ako som hovoril, už ako výstavba tých klasických dopravných systémov. Je to naozaj možno šetrné osvojenie, osídlenia nových teritórií v ťažko prístupných miestach. Predstavte si, že v Ruskej federácii vyhlásený projekt pre 21. storočie osídlenia Ďalekého východu, kde cez tento projekt ruský prezident pán Putin podpísal dekrét, ktorý hovorí, že kto sa zaviaže, že sa odsťahuje na Blízky východ a bude budovať tieto dopravné systémy, dostane 1 hektár zeme na obrábanie. Čiže keď sa tam odsťahuje rodina, treba s dvomi deťmi, dostanú 4 hektáre pozemku, na ktorých môže pracovať. Popri tom budú budovať tieto systémy. Samozrejme, ruská vláda ich zaplatí. A dokonca teraz je to možné pre ľudí od hocikadiaľ, nie len z Ruskej federácie. Čiže naozaj môžete vidieť, že ako to naši ruskí priatelia veľmi, veľmi vážne berú. A už nehovorím o tom, že asi pred 2 týždňami Ministerstvo dopravy Ruskej federácie vyhlásilo z oficiálnom materiáli, že dopravný systém spoločnosti Skyway je odsúhlasený, je nutný pre rozvoj ruskej ekonomiky, pre rozvoj ruského dopravného systému pre budúce 10 ročia. Tu máme možnosť vidieť taký projekt, ktorý je naozaj reálny, už pripravený. Je to projekt v Petrohrade, letisko Pulkovo, kde z letiska sa budú týmto dopravným systémom prepravovať cestujúci k metru. No a samozrejme, už sa čaká len na fázu realizácie. Ďalším takým veľmi zaujímavým projektom je výstavba líniového mesta Skyway Abu Dhabi. A výnimočnosťou týchto líniových mestečiek bude aj to, že sa budú stavať pozdĺž dráh týchto dopravných systémov a budú mať rozlohu zhruba 1 km štvorcový, čiže kilometr na dĺžku aj na šírku. A v týchto líniových mestečkách bude len tento systém dopravy. Tam nebudú jazdiť auta. A viete, šejkovia, pokiaľ sa jedná o ekológiu. Ja som mal minulý týždeň možnosť hovoriť s jednou pani v Bratislave, ktorá je vydatá v Bahrajne, 18 rokov žije v tejto krajine a hovorí, že aj ona mi potvrdila, že naozaj tí bohatí ľudia, tí šejkovia
veľmi vehementne vyhľadávajú ekologické projekty na implementáciu. A jedným z takýchto ekologických projektov je aj projekt spoločnosti Skyway, nakoľko tieto líniové mestečka môžu byť postavené tak v púšti, tak aj v zavodnených miestach, na ťažko prístupných miestach, kde predtým sa nemohla stavať ani železnica, ani asfaltová cesta. Na tieto dopravné systémy sa môžu stavať aj v ťažkých terénoch, rovnako, ako som už hovoril, aj na mori. Výhodou týchto systémov je nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, čo je veľmi dôležitý faktor, plná automatizácia, najvyššia úroveň bezpečnosti, vysoká rýchlosť. Už keď hovorím, že bez negatívnych vplyvov na človeka, úspora času finančných návratov a rýchla návratnosť. Typickou črtou takýchto projektov je 3 až 5 ročná návratnosť. Čiže veľmi zaujímavý údaj aj pre budúcich investorov. Ten pozemok na ten projekt máte možnosť vidieť tuto vľavo a vpravo už hotový projekt, kde je to samozrejme v kombinácii tých výškových budov, ktoré sú budované aj na súši, ale aj blízko pobrežia alebo blízko tých pláží priamo na mori. Do 2 rokov tento projekt má byť hotový, uvidíme. No ale šejkovia, tí sú schopní všetkého, tam je peňazí dosť. Veľmi významnou etapou, alebo takou epochou, už by som povedal, že v histórii spoločnosti Skyway, bolo aj podpísanie memoranda a predobjednávky pánom Rodom Hookom, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, a samozrejme s pánom Junickým, kde deklarovali spoluprácu. Mimochodom, asi pred mesiacom už bola založená aj spoločnosť Skyway Austrália. No a pán Rod Hook podpísal predobjednávku v hodnote 88 miliárd eur. Samozrejme, vláda, federálna vláda Austrália súhlasila, že postupne technológia Skyway nahradí dopravný systém Austrálii. Tie prvé systémy dopravné sa majú budovať z letiska na tie pláže Južný Wales. No a samozrejme veľmi výhodné a veľmi za krátky čas chcú začať budovať aj nákladné dopravné systémy po celej Austrálii. Mimochodom, pán Rod Hook má zásluhu na zmeny spôsobu života ľudí, ktorí pracujú a žijú v tej južnej časti Austrálie, najmä v Adelaide vybudoval riečný prístav, expressway, vybudoval rýchlostné pozemné viadukty a tak ďalej, električkové trate, mosty, podchody. Čiže veľmi, veľmi záslušnú činnosť robí tento bývalý minister dopravy pre svojich spoluobčanov. Ja som už spomenul tie predobjednávky, tá hodnota tých predobjednávok samozrejme stále rastie. Ja nemám možnosť za každý meniť tento slide, ale tá momentálna hodnota je už vyše 350 miliárd eur. Tam máte možnosť vidieť tú trasu Londýn, Berlín, Moskva, ďalej do Tokie, potom vysokorýchlostnú dráhu Melbourne, Sydney, Brisbane, tej Austrálii. V Rusku som hovoril, že je veľmi veľa projektov, tam je pripravených desiatky projektov, Bolívia, Vietnam, Spojené arabské emiráty. To sú už konkrétne trasy, ktoré sa momentálne projektujú a niektoré z nich sú už aj po projektnej stránke aj hotové. Samozrejme, každý takýto veľký projekt potrebuje aj byť zafinancovaný. To znamená, že pán Junický pred niekoľkými rokmi, nakoľko nejak tá vedecká komunita nebola naklonená tomuto projektu, lebo pre 30 rokmi veľa odborníkov sa smialo, že to je nejaké sci-fi, no a teraz vidíme, že už sa buduje ekotechnopark, už sa ide systém certifikovať a už začiatkom budúceho roku začnú aj prvé výstavby.
tak pán Junický v tých rokoch od toho 2000 do 2010-2013 stál pred dilemou, ako zabezpečiť financovanie tohto projektu, nakoľko rokovania s takými vplyvnými ľuďmi, v Rusku sa im hovorí, že oligarchovia, stroskotali. Samozrejme, vieme kvôli čomu, on nám o tom rozprával aj počas tej našej návštevy na tom ekotechnoparku. Hovoril nám, ako prvýkrát, keď skúšal, nepochodil ani u bank, no a každý si pýtal svoje. A samozrejme, nakoľko je to jeho dieťa, tento projekt, pomaly 40 rokov robí na tomto projekte, tak ja samozrejme, že nechce sa zaviazať, aby niekedy v budúcnosti prišiel o majoritu v tomto projekte, tak nakoľko aj z týchto dôvodov potom v roku 2013 na základe uznesenia riaditeľov spoločnosti SkyWay na čele s pánom Junickým rozhodli, že tento projekt sa začne financovať kolektívnym investovaním. To znamená crowd investment system. To nám dáva každému možnosť sa zúčastniť tohto projektu. 2 roky sa tento projekt viac menej financoval z Ruskej federácie, z občanmi Ruskej federácie a tých bývalých satelitných štátov Sovietskeho zväzu. Na vlani roku 2015 sa tento spôsob investovania rozšíril do Európy, do Austrálie, do Spojených štátov, do Kanady, čiže do celého sveta. My sme dneska mali webinár s pani Irinou Volkovou, čo je našou šéfkou regionálnych lídrov, a hovorila, že 64 štátov je zapojených do tejto reklamnej kampane, ako financovať proste výstavbu ekotechnoparku. Lebo v tejto fáze sa financie, ktoré vyzbierajú od tých drobných akcionárov, od tých drobných podielníkov, sa používajú na financovanie dostavby ekotechnoparku. No a potom, samozrejme, po tej výstavbe zase budeme mať možnosť sa zúčastniť aj financovania adresných projektov. Čiže v tejto dobe máme možnosť, nakoľko spoločnosť má k dispozícii podiely v rôznych množstvách a za rôzny diskont, čiže za rôznu zľavu. To stále závisí od toho, kto o aký balík tých IPO akcií alebo tých podielov má záujem. Tu máte možnosť vidieť také prémiové balíky týchto podielov, akcií, a na dôkaz toho, že naozaj sa každý môže zúčastniť tohto projektu, každý si môže zabezpečiť svoju budúcnosť, budúcnosť svojich detí, svojich vnukov, je dôkaz aj to, že sú tu napríklad balíky aj za $25 za mesiac. Osobne si myslím, že $25 si každý z nás môže za mesiac ušetriť. Hlavne ľudia, ktorí fajčia, ktorí občas viacej jedia, viacej pijú, ja hovorím, že treba trošku obmedziť tie cigarety, treba menej jesť, menej piť a hneď máte 50 eur ušetrených do mesiaca. Že lebo taký priemerný fajčiar prifajčí 100 eur, ani nezbadá ako za 30 dní. Čiže od $25 naozaj až po, ja neviem, 100 tisíc. Kto komu čo vyhovuje? Kto koľko chce mať do budúcna dolárov alebo eur? Nakoľko nominálna hodnota týchto akcií, každej jednej akcii, to je jedno, v ktorom balíku je tá akcia zaradená, nominálna hodnota $1. A teraz si predstavte, že máte možnosť kúpiť tú akciu, ktorá má nominálnu hodnotu dolár, za cenu, ktorá je 500 krát nižšia. To znamená za $0,002. 500 krát nižšia, ako je nominálna hodnota. Ľudia sa idú pozabíjať niekedy, keď je výpredaj v obchodoch 40-50% zľavou. Tu nemáte 40% zľavu. Tu máte takú zľavu, že tá nákupná cena týchto IPO akcií, týchto podielov je 500 krát nižšia, ako je nominál. To znamená, že máte napríklad 10-mesačný program po $25, čiže za 10 mesiacov zaplatíte $250 postupnými mesačnými splátkami
a ste vlastníkom 32 500 akcií. Samozrejme, tých akcií ešte k tomu, tým 32 500 akciám dostávate ešte aj bonusové akcie. To isté platí napríklad pre ten 200-dolárový balík. 9 mesiacov máte zaplatiť po 200 dolárov, čiže spolu 1800 dolárov za tých 9 mesiacov, čo si myslím, tiež sa dá veľmi efektívne zvládnuť. A získavate 540 tisíc akcií plus bonusové akcie, čiže spolu 730 tisíc akcií. Rovná sa nominálnej hodnote 730 tisíc dolárov. Stačí vám to? Alebo chcete viac? Ďalej sú možnosti. Tento jubilejný balík končí už tento mesiac, je veľmi úspešný a naozaj veľa ľudí si kúpilo tento jubilejný balík. To znamená, že trikrát zaplatíte po 1000 dolárov mesačne. Prvýkrát dostávate 300 tisíc akcií, z druhou platbou dostávate 480 tisíc akcií, z tretieho platbou 570 tisíc akcií. Čiže zaplatíte necelých, ja neviem, 2700 eur, keď to prepočítame na eurá. A ste majiteľom 1,3 milióna akcií. Predstavte si, že dividendy do budúcna sú prepočítané, že za 1 milión akcií ročne budete dostávať len z tej nominálnej hodnoty 40 tisíc dolárov za rok. Ako dividendy. Je to lepšie ako hrdzavým drôtom do oka, si myslím, že? A prečo by ste nemohli mať 2 milióny akcií? Alebo 10 miliónov? Záleží to len na vás a na vašich možnostiach. Nakoľko s tými vyššími diskontami, samozrejme, že sú balíky akcií za 5 tisíc dolárov, za 10 tisíc dolárov, za 50 tisíc dolárov. Kto by nechcel mať 5,5 milióna akcií? Ja sa už pomaly k tomu číslu blíži. Pokiaľ by ste chceli mať a nemáte tých 10 tisíc dolárov, nemusíte zúfať, lebo spoločnosť pripravila aj tieto vyššie balíky, pripravila možnosť 10-mesačnej splátky. Čiže pokiaľ chcete mať diskont alebo tú zľavu 1:450 alebo 1:570, tak máte možnosť mesačne splácať po 500 dolárov, po 1000 dolárov, po 2500, dokonca po 5000 dolárov a dostávate príslušné množstvo akcií, ktoré nad týmito balíkmi máte možnosť vidieť. Ako hovorím, kto, ako sa, na aký balík sa cíti, teraz máte možnosť. Je práve ten čas, keď je potrebné sa rozhodnúť, nakoľko 1. júna prechádzame do 7. etapy. To znamená, že celý ten systém od začatia výstavby, od vydania týchto IPO akcií až po završenie celého procesu, keď spoločnosť pôjde na burzu, je to všetko rozpísané na 15 etap. A 1. júna prechádzame na 7. etapu, ktorá prináša okrem iného aj to, že tieto diskonty, ktoré sú momentálne teraz veľmi vysoké, čiže tie zľavy, s ktorými máte možnosť kúpiť tie vaše podiely, tie vaše akcie, pôjdu dole. Jednou holou vetou za tú istú sumu v júni už nakúpite menej akcií. Čiže prečo nevyužiť tú možnosť, že za veľmi dobrý diskont teraz do konca mája máte možnosť kúpiť naozaj excelentné množstvo podielov, respektíve IPO akcií. Samozrejme, tie možnosti sú rozpísané na rôzny počet mesiacov. Tu máte možnosť vidieť napríklad 80 dolárovú splátku na 6 mesiacov, to znamená 6 krát po 80 dolárov zaplatíte, čo si myslím tiež je veľmi priateľné a ste majiteľmi 120 tisíc akcií. Pri štvormesačnom splátkovom kalendári po 150 dolárov s diskontom 1:350, čo je veľmi zaujímavý diskont, veľmi vysoký diskont, získavate 210 tisíc akcií. No a keď sa rozhodnete pre dvojmesačný program, kde zaplatíte napríklad tento mesiac 500 dolárov, budúci mesiac 500 dolárov a získavate 400 tisíc akcií.
Popri tom je možnosť za každým zakúpiť aj jednorázové akcie, ale samozrejme tu si môžete vyskladať z rôznych typov akcie, ale samozrejme tu tie diskonty sú o mnoho nižšie ako pri tých splátkových balíkoch. Čo aj pri tých splátkových balíkoch môžete urobiť to, že sa to dá postupne zaplatiť aj skorej, ako sú tie splátkové termíny. Aké sú vaše výhody a istoty? Ja som tu vypísal niekoľko z tých výhod a istot. Samozrejme, že nákup akcie na základe klientskej zmluvy. To znamená, klient odsúhlasuje klientskú zmluvu. Kupujete akcie materskej spoločnosti toho holdingu, to je Euroasian Rail Skyway System Holding. Každá akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. A blízko tejto hodnoty, samozrejme platí aj, že aj nad touto hodnotou, ráta sa minimálne takáto hodnota, z ktorou spoločnosť pôjde niekedy začiatkom roku 2018 na burzu. Čiže prečo si nevylepšiť svoju budúcnosť? Pokiaľ naozaj niektorí z vás máte problém, že máte málo zarábate, že ste nenavštívili ešte miesta vo svete, o ktorých snívate, máte možnosť tieto vaše sny splniť. Samozrejme, medzi tými výhodami je aj, že ste zaradení do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie spoločnosť Euroasian Rail Skyway System Holding v súlade s britským právom. Čo je veľmi dôležitá výhoda a veľmi dôležitá istota, nakoľko britské právo zaručuje investorom, akcionárom naozaj ochranu vo vysokom štýle. Pred uzatvorením kultno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom týchto realizovaných IPO akcií a že sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, že nie sú predmetom súdneho vymáhania alebo súdneho konania. Samozrejme, to vlastnícke právo na tieto akcie prechádza okamžite, keď zaplatíte niektorý balík zo spoločnosti na klienta, čiže na vás, na základe kúpno-predajnej zmluvy. Čiže máte originál certifikát z tejto materskej spoločnosti, že ste vlastníkom, že ste zaradení do zoznamu akcionárov spoločnosti Skyway, čo si môžete samozrejme skontrolovať, lebo každý z nás dostáva aj také 5-miestne číslo, cez ktoré si môžem skontrolovať, či ma naozaj spoločnosť zaradila do zoznamu vlastníkov. A pokiaľ mi to nestačí, tak si od spoločnosti môžem vyžiadať aj originálny certifikát, môj vlastný, a s takou zvláštnou poštovou zásielkou mi to pošlú priamo na adresu. No a klient má právo samozrejme žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zobchodované, a spoločnosť tomu klientovi tie peniaze samozrejme vráti späť. Viete, ono je ľahko hovoriť, že máme spoločnosti, ktoré sú mega úspešné. Sú to spoločnosti napríklad ako Google, Apple, neviem, Boeing, Alibaba, Walmart, Microsoft. Kto z vás je akcionárom týchto spoločností? Napíšte mi do četu, či sa nájde človek, ktorý vlastní akcie týchto mega úspešných spoločností. Myslím, že ťažko. Aj viem prečo. Za prvé preto, lebo sme o tej kampani, ktorú robili aj tieto spoločnosti na začiatku, nevedeli. Vedel niekto Google, keď mala kampaň, že jeho akcie majú centovú hodnotu? Alebo že hodnota akcií Alibaba by mali tiež centovú hodnotu na začiatku kampane? No nebolo kolektívne investovanie. Že do týchto spoločností investovali a skúpili ich akcie, keď mali nízku hodnotu tí ľudia, ktorí podporovali vývoj tých systémov. Keby som bol vedel, že Google robí verejnú kampaň, že robí kolektívne investovanie, že umožní aj bežným ľuďom sa zúčastniť toho projektu,
Do pár akcií by som si bol kúpil. Možno. Ale nikto z nás nevedel o kampani týchto spoločností. A v tomto sa odlišuje spoločnosť Skyway. V tomto je to, tá genialita pána Junického a tá dobrosrdečnosť, že dal možnosť, že nepristál na podmienkach, ktoré od neho žiadali tí oligarchovia, banky ruské, ktoré by boli radi financovali ten projekt, samozrejme, s ohromnými výhodami do budúcna. Ale sa rozhodol tak, že dá možnosť bežným ľuďom sa zúčastniť tohto projektu. Ja som s ním hovoril v tom Minsku a hovoril, pán Solár, keď mne dá babuška $100, čo je myslím okolo 7000 rublov, tak mojou povinnosťou je tých $100 tej babuške zhodnotiť a vrátiť jej 1000. A toto je ich filozofia, čo je úplne odlišná od filozofii západného sveta. Takže preto si vážim jednak túto spoločnosť a vysoko si vážim pána Junického, že mal odvahu urobiť tento krok. Že veril v tom, že aj takýmto spôsobom sa ten technopark postaví podporou drobných akcionárov. Financovaním, že tu $50 ide, tam 200, tam 100. A zatiaľ to funguje. A on verí v tom, že to aj bude fungovať, že ten ekotechnopark bude môcť dostavať do toho času, ako je stanovené. Dve veci splnili tieto spoločnosti a preto sú úspešné. Dve základné veci. Prvá podmienka, to, že priniesli svetu úplne niečo nové. Novú službu, nový výrobok, nový systém. A druhá tá podmienka, že ľudia tento nový výrobok, novú službu, nový systém prijali a začali používať. Choďte na internet a otvorte si akcie Google, že keď Google odišiel kotoval akcie na burze, že hodne dlhý čas tie akcie sa pohýňali smerom hore veľmi, veľmi pomaly. Až po určitú dobu začalo to stúpanie byť také prúčie. Začal robiť taká pekná sinusoida. Lebo ľudia zistili, čo Google je. Začali to používať. A to je alfa omega. To zabezpečuje, že tieto spoločnosti sú mega úspešné. Priniesli novú vec a ľudia tú vec chceli. Aj podľa slov Junického, Skyway má väčší potenciál do budúcna ako hociktorý z týchto firiem. Skyway prináša úplne nový systém dopravy novej generácie. Je to generácia pre dopravy pre 21. storočie. To je prvá vec. A či to budú proste tí stavitelia alebo neviem, politici, štátnici chcieť, pozrite sa, koľko predobjednávok je už podpísaných. V hodnote 350 miliárd. Ešte ani ekotechnopark nie je dobudovaný. Ešte ani v živých veľkostiach nevedeli tento systém predstaviť. Ešte neboli na žiadnej veľkej výstave. Čo bude potom, keď absolvujú výstavu v Nemecku v septembri? Aký boom to bude mať vtedy, keď sa dokončí certifikačný proces a začnú sa stavať prvé kilometre? Budúci rok sa má postaviť 10 000 kilometrov. Preto verím pánovi Junickému. A segment dopravy, v segmente dopravy sú schopní zaujať alebo zastrešiť viac ako 50%. Je to ohromné číslo. Takže tu je ten potenciál spoločnosti Skyway. Ale tá doba na rozhodnutie, že kedy sa pripojiť k tejto spoločnosti, kedy využiť tie výhody, kedy sa stať drobným akcionárom, je práve teraz, nakoľko sú teraz v histórii najvyššie diskonty, najvyššie zľavy. Každým mesiacom tie zľavy budú nižšie. Čiže teraz sa rozhodnite. Ak samozrejme vnútorne cítite, že je to dobrý projekt, že je to pre vás, tak neváhajte ani sekundu. Ale keď nie ste s tým projektom sotožnení a necítite sa pohodlne, tak proste tie akcie nechajte tak. Ale vám garantujem, že takýto projekt, pokiaľ nebudete žiť ďalších 100 rokov, okolo vás nepôjde. Lebo toto je projekt, ktorý
nám dáva možnosť naozaj zmeniť naše životy raz za 100 rokov. Čiže toľko to z mojej strany ohľadne tejto prezentácie, tohto webináru. Samozrejme, tí, ktorí ste dnes prvýkrát na webinári, pevne verím, že ste strávili s nami peknú hodinku, necelú, lebo je 20:57. Spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás dnes na tento webinár pozvali. Dohodnite si s nimi stretnutie, vydiskutujte si ešte tie veci, ktoré vám nie sú jasné. Dohodnite ďalšiu stratégiu spolu a prajem vám a držím vám naozaj, naozaj palce a prajem vám pri spolupráci so spoločnosťou Skyway Capital veľmi, veľmi úspešnú spoluprácu. No a pokiaľ máte momentálne nejaké otázky, ktoré by vás zaujímali, tak mi ich napíšte sem dole do chatu a ja vám na ne odpoviem. Pokiaľ nie sú otázky, aký je diskont pri akcii jubilejný. Ten diskont si veľmi ľahko vypočítate, keď si spočítate, že zaplatíte 3000 dolárov a získate 1,3 milióna akcií. Keď si to spočítajte, spočítajte si spolu 300 tisíc plus 480 tisíc, to je 780 tisíc akcií, plus 570 tisíc, to je 1 milión 350 tisíc akcií, čiže 3 tisíc dolárov vydelte 1,1 milión 350 tisícimi a dostanete cenu jednej akcie. A potom z toho vám vyjde aj ten diskont. Áno, Vierka, presne tak. Aká je pravidelnosť platby pri jubilejnom každý mesiac? Pri jubilejnom balíku môžete zaplatiť tie tri platby aj za sebou. Čiže nie je potrebné čakať 3 mesiace. Mimochodom, aj pri tých ostatných splátkových balíkoch môžete splatiť ten balík aj skôr. Čemu je Shares Account? Karel, no Shares Account je k tomu, aby ste si zo Shares Account mohli kúpiť akcie, ktoré sa dajú kúpiť jednorázové akcie. Co je to ekopalivo? Myslím si, že ste ho spomínali. No preste vám ho nebudem definovať, ale je to palivo, ktoré neznečisťuje tak životné prostredie ako výfukové plyny z ropných produktov. Co, když přestanú platiť splátkový balíček a otevžu si nový, výhodnejší? No, keď prestanete platiť splátkový balíček a chcete si otvoriť výhodnejší, tak ja by som vám poradil, že ten výhodnejší si otvorte teraz, lebo výhodnejšie balíky už nebudú. Ale v podstate, keď niekto prestane splácať niektorý z tých balíkov, napríklad zaplatí 4 mesiace a 5. mesiac už nie. Samozrejme závisí od typu tých balíkov, ale v druhej väčšine akcie vám spoločnosť stiahne a peniaze vám presunie práve na ten shares account, na ten účet, na akciový účet a z toho účtu si potom môžete kúpiť jednorázové akcie. Peníze vám vráti, ale ako som hovoril, na akciový účet. Ja by som proste balík neprerušoval, ale pokiaľ v nejakom čase vyjdú nejaké nové jubilejné balíky alebo nejaké akciové balíky, ktoré majú si možno lepší diskont ako ten balík, ktorý som otvoril, tak popri tom, že splácam aj ten balík, ktorý som si skorej otvoril, tak by som si otvoril niektorý balík s tým lepším diskontom. Ale v žiadnom prípade by som splácanie neperušil, lebo z jednorázových akcií tam len stratím, lebo tam sú stále nižšie diskonty.
bude možné pamätnej mince SV kúpiť. Vierka, pýtal som sa, nemám zatiaľ odpoveď. Zatiaľ platí to, že tieto pamätné mince sú len s tým jubilejným balíkom. Ale tak kutiku duša, ja si myslím, že pokiaľ tento balík stiahnu, lebo budú nové balíky budúci mesiac, tým, že prechádzame na 7. etapu, tak možno, že budú aj dispozícii. Neviem, presvedčíme manažerov Skyway, aby dali tú možnosť, aby sa dali kúpiť. Ešte sú nejaké otázky? Pokiaľ nie sú, skúsim vám ešte spustiť to video, možno, že vám teraz pôjde. Ak vám nepôjde, tak mi to napíšte do chatu a v tom prípade ho vypnem. Ale ja by som sa vám naozaj ešte raz poďakoval za vašu účasť na dnešnom seminári, respektíve webinári. Pevne verím, že sa vidím aj vo štvrtok v rovnakom čase o 20. hodine. Pozvite si svojich známych, kamarátov, priateľov a majte sa pekne. Prajem vám ešte krásny zbytok dnešného večera. Ako som hovoril, dovidenia vo štvrtok. Papa, majte sa pekne.